Pri príležitosti 72. výročia Slovenského národného povstania pripravilo mesto Holíč pietný spomienkový akt. Uskutočnil sa v piatok 26. augusta pri pomníku padlých na námestí Mieru. Po hymne Slovenskej republiky si prítomní vypočuli báseň v podaní Silvie Lukovičovej. V nasledujúcom príhovore zástupca primátora Rastislav Caletka pripomenul význam a odkaz Slovenského národného povstania. Ozbrojené vystúpenie našich dedov proti zlovôli fašizmu a nespravodlivej vojne postavilo náš národ v očiach ostatných štátov do nového svetla. Ocitli sme sa medzi tými, ktorí sú schopní brániť slobodu a princípy humanizmu so zbraňou v ruke. Patríme k národom, ktoré dokázali vykonať hrdinské činy aj v medzinárodnom kontexte. Preto patrí naša vďaka generácii, ktorá neváhala obetovať vlastný život pre lepšiu budúcnosť nasledujúcich pokolení. Na pietnej spomienke sa spolu s predstaviteľmi mesta zúčastnili aj poslanci mestského zastupiteľstva, zástupcovia politických strán a hnutí, škôl a školských zariadení, niektorých inštitúcií pôsobiacich Holíči a občania z radov verejnosti. Položením vencov pri pomníku padlých vojakov sa poklonili ich pamiatke a vzdali hold všetkým, ktorí za našu slobodnú budúcnosť položili svoje životy.